Tak, dobrý deň. Moje meno je Miroslav Čiernik, som zo spoločnosti Systech Group. My sme pre slovenský trh výhradným distribútorom automatických vertikálnych skladov značky Modula. Jedná sa o jedného z najväčších výrobcov automatických vertikálnych skladov po celom svete, s tým, že vyrábajú samozrejme pre celý svet, pre nás konkrétne teda v Taliansku priamo v centrále. My sme túto prezentáciu poňali tým spôsobom, že bude lepšie, tým, že väčšina z vás už si myslím tento typ skladovania pozná. To nie je žiadna novinka, je to tu desiatky rokov. Takže možno my sme to zobrali tým spôsobom, že bude lepšie vám predstaviť konkrétne riešenie, ako to vyzeralo, ako to prebiehalo, respektíve aký je ten reálny stav, dôvody a výsledky toho, tej implementácie tých automatických vertikálnych skladov. Ja som teda preto rád, že priane pozval náš zákazník, jeden z tých najstarších zákazníkov na Slovensku. Je to pán Volár zo spoločnosti BizLink, ktorý vám to trošku priblíži a ukáže vám, čo robia, kto je vlastne BizLink, čo vyrábajú a akým spôsobom menili ten proces skladovania. Odovzdávam slovo teda pán Volár, nech sa páči. Dobrý deň všetkým. Ďakujem ešte raz za pozvanie a za príležitosť zobraziť vám náš príbeh. Náš príbeh bude pokračovať potom v ďalších kolách, samozrejme nie len to jedným predstavením, ale na začiatok by som vám chcel povedať niečo o našej spoločnosti. Čiže možno BizLink Industry Slovakia vám je neznámy pojem, ale do roku 2022 sme boli súčasťou koncernu Leony a od roku 2022 teda fungujeme pod samostatnou značkou BizLink Industry Slovakia. Konkrétne pre naše predstavenie stali sme sa súčasťou tohto koncernu, ktorý je už na svetovom trhu lídrom od roku 1996. Sídlo má momentálne na tajvanskej burze, ale americká spoločnosť. Čo sa našej histórie týka, v roku 2000 sme začali našu právnu samostatnosť, takže toho roku sme oslávili s hrdosťou naše 25. výročie. No a vidíte, že tých milníkov tam bolo viacero, ale keďže stále rastieme, tak potrebovali sme riešiť aj interné skladovanie, intralogistiku a dostatočné kapacity tohto skladovania. Pretože keď vám ukážem tu na pohľad na starú Turu, na naše hlavné velenie, na našu hlavnú prevádzku, tak vidíte, že tie haly sú nie najväčšie, ale nie sú ani najnovšie, ale cez to všetko potrebujeme tam každý rok pridávať ďalšie a ďalšie produkty, ďalšie materiály. A tie materiály prioritne používame pre naše výrobky, ktorými sú káblové zväzky pre medicínsku techniku, čiže počnúť s zubárskymi kreslami cez rentgeny, počítačovú tomografiu a podobne. A takisto tieto výrobky, okrem toho, že sú veľmi špecifické, veľmi prínosné pre liečenie pacientov, tak samozrejme majú veľa špecifických materiálov a každý tento materiál potrebuje byť správnym spôsobom skladovaný. Takže ak by sme sa chceli pozrieť na ďalšiu časť výroby, čo je vlastne zase automatizačná kabeláž, čiže možno, že niektorí z vás, ktorí už videli robotické ramena alebo nie iné priemyselné stroje, zariadenia, každý tento stroj potrebuje nejaký svoj prívod energie, takisto potrebuje prívod dát, informácií, takže napäťové káble, signálové a tak ďalej sú takisto našim portfóliom. No a práve preto, aby sme dokázali všetky tieto materiály skladovať, od začiatku sme fungovali spôsobom takého konvenčného skladovania, čiže regálik, prepravka a ručne vyťahovať prepravku, z toho napočítať kusy materiálu. Ale ako som už spomenul, my každý rok rastieme a preto sme sa na konci roku 2015 práve spojili so spoločnosťou Systech Group a vtedy v našom regióne v podstate ešte pomerná novinka Modula, výťahový alebo skladovací systém, nám od roku 2016 poskytovala dostatok kapacít. No a tu na ju práve máte možnosť vidieť, čiže táto prvá inštalovaná väža od roku 2016, čiže už v podstate jej dobieha teraz 10. rok, do výšky celkové 8,5 metra, hoci dnes už to nie je maximálna možná výška, ale pre naše účely, pre naše priestory to bola a vtedy a momentálne aj stále je maximálna výšková hranica a v hmotnostnom limite 250 kg na jednotlivú policu.
Tak ako máte možnosť vidieť, dolu sú zobrazené tie červené prepravky, čiže v podstate na hĺbku 60 cm tej jednotlivej police tam môžete si vyskladať akýkoľvek raster. No a v našom prípade táto prvá mala 50 políc a dali sme jej teda poriadne zabrať, keď to tak poviem. Môžem potvrdiť. Táto najazdila naozaj veľké množstvo cyklov a myslím si, že aj vám veľmi pomohla, čo sa týka toho skladovania. Keď už sme pri tom počte cyklov, my sme to tak nedávno skúšali dať do nejakého ekvivalentu najazdených kilometrov na aute. Čiže taký taxikársky Superb. Áno. Ono v podstate ten stroj počíta tiež nájazd. Keď to prirovnáme k autu, tak v podstate to má ako keby ekvivalentný nájazd 700 000 kilometrov. Hej, čo si zoberte, že za 10 rokov je naozaj veľký nájazd. Máme zákazníkov, ktorí najazdia 10 000 cyklov za povedzme 2-3 roky, ale v tomto prípade to teda bolo násobne viac. No a keďže teraz sme povedali o tom celkovom počte, ale každopádne v týchto vežiach, ktoré medzičasom sú nainštalované ďalšie dve, pretože každý rok rastieme, tak zhruba 9800 typov materiálov je v týchto vežiach. Každá väža má priemerne 450 pohybov, alebo teda materiálov vydaných za deň a tým pádom je to 910 pohybov na každú väžu denne. Čiže už z toho si viete asi predstaviť, že ozaj nestíhajú stáť a napríklad aj v prípade, že sa plánuje nejaká pravidelná údržba alebo nejaký iný zásah, tak práve sa musíme aj termínovo vždy zladiť s tým, kedy si môžeme my dovoliť tú kratučkú odstávku, ale každopádne zase musíme povedať, že aj toho servisu si vyžadujú veľmi máličko. No a aby sme tieto materiály mali všetky aj pod kontrolou, tak samozrejme potrebovali sme ich riadiť od začiatku v našom systéme SAP a tým pádom pre každú konkrétnu výrobnú objednávku dávame presné množstvo, že keby ste si to potom neskôr v tom videu lepšie všimli, ten pracovník, pokiaľ jeden materiál práve balíčkuje a označuje materiálovým číslom pre konkrétnu objednávku, v tom čase už mu prichádza ďalšia polica, čiže jeho prestoje sú potom minimalizované. No a takisto aj to nastavenie a dopasovanie na SAP nám v tom roku 2016 umožnilo, že už teraz každá ďalšia väža, ktorá sa ku tomu pridá, sa v podstate naučí všetko ostatné od tej starej, už len pridávame skladové lokácie a fungujeme ďalej. Čiže, ako som už spomínal, my máme problém priestorový, lebo sme v starých prenajatých priestoroch a jediná možnosť, ako využívať dostatočnú kapacitu a pridávať si tie možnosti, tak to je len raz do výšky. A keďže tie haly sú, chvála Bohu, dostatočne vysoké, tak máme možnosť to použiť aj v tomto prípade. Na bežným prepočtom je, že tá jedna väža, ktorá má zhruba 12 m² podlahovej plochy, tak tá vám nahradí asi 150 m² tých regálikových systémov. Myslím, že teraz by malo ísť video, hej. Pustíme vám teraz video, ktoré je v podstate priamo nasnímané v Bizlinku. Je to už po druhej etape, kde boli nainštalované 3 väže vedľa seba, takže si to môžete pozrieť, ako to tam vyzerá a ako vlastne tí operátori s tými skladmi fungujú.
Takže teraz sme mali možnosť krátko nahliadnúť do našich priestorov a do našho procesu. No, každopádne, ako sme už spomínali, hlavné rácio je tam v ušetrenej ploche, v tom, že počas vychystávania pracovníkovi nevznikajú žiadne prestoje, že sa nenachodí. Samozrejme musíme ten materiál aj v pravidelných rytmoch zase doplňať, zaskladňovať, ale aj tá ergonomická výška tých políc nám v podstate pomáha v tom, aby to bolo jednoduchšie. No a čo by som teda ešte raz potvrdil a vyzdvihol, je tá odolnosť, tá mechanická odolnosť, tá kvalita toho zariadenia. V podstate už teraz v týchto troch vežiach, idem opačne, my sme mali takisto, čo sa týka údržby, už som to tu v krátkosti spomenul, my máme pomerne málo údržby vynútenej a keď už nejaká údržba povinná, nutná je, tak samozrejme vždy to nastavíme v takom čase, aby nám to vyhovovalo. Ale veľa vecí sa dá poriešiť aj takým externým zásahom, čiže keď by náhodou bol nejaký problém, tak väčšinou sme sa behom pár desiatok minút spojili a akýkoľvek problém bol odstránený. Áno, tu len dopoviem k tomu v podstate tým, že samozrejme ten stroj, je to mechanika, je tam nejaká elektronika, vždy je možnosť, že odíde nejaký snímač alebo niečo sa stane, alebo že napríklad, čo zbýva veľmi často, už teda nie v Bizlinku, väčšinou je to u nových zákazníkov, že nastane nejaký užívateľský error, alebo teda chyba užívateľa, nesprávne uložený materiál na polícii a podobne. Sme schopní v podstate riešiť ten prvotný zásah na diaľku, čiže bez nejakého čakania. Zavolá sa na hotline, technik sa pripojí na diaľku, vie hneď diagnostikovať, čo sa deje, vie toho operátora usmerniť, že je tam napríklad chybne uložený materiál, alebo mohlo dojsť nejakej technickej závade. Všetko toto sa dá minimálne ten prvotný zásah riešiť na diaľku. A trúfam si povedať, že viac ako 90% nejakých vzniknutých chýb je možnosť práve aj vyriešiť na diaľku bez nejakého zásahu technika priamo na mieste. Ten stroj mechanika síce je, ale zase na druhú stranu nie je moc zložitý. Keby ste niekto chceli vidieť, ako ten stroj vyzerá, tak máme aj u nás v sklade jeden, ktorý používame, takže kľudne vieme aj ukázať. Mechanika ako taká je relatívne jednoduchá. A predchádzajúci speaker mal takisto otázku smerovanú na návratnosť takejto investície, čiže tu sme sa pokúsili to takisto trošička zhodnotiť. Prioritne v našich priestoroch a v našich podmienkach to bola hlavne tá návratnosť podporená práve tou úsporou plochy, ktorú sme nemuseli alebo nepotrebovali znova prenajať ako dodatočné riešenie. Zároveň aj tou rýchlosťou a tým odstranením tých prestojov u toho pracovníka v tej vychystávke. Čiže v našom prípade tá amortizácia tej prvej veže bola menej ako 4 roky. A v súčasnom prostredí rastúcich miest samozrejme je to ešte menej. A to podotknem, to počítame rojku na jednu smenu, ak sa nemýlim. Áno. Čiže je rojka na jednu smenu počítaná. Presne tak. Dobre, no ale ako som začal s príbehom, tak ten príbeh aj pokračuje a končí pre nás veľmi dobre, pretože tá väža má už svoje odslúžené, ako sme tu spomenuli, ale to neznamená, že už ju nejdeme používať. Naopak, dali sme jej taký odpočinkový režim, presunuli sme ju na menej obratkové položky, čo sú náhradné diely alebo osobné ochranné pracovné prostriedky. A na jej miesto prišla úplne nová, takže teraz máme 3 nové na materiáloch a túto štvrtú, najstaršiu v konečnom dôsledku nechávame fungovať v takom easy dôchodkovom režime. Presne, tak by som to povedal, že ten taxikársky Superb sa teraz pobral do dôchodku, ale stále je v užívaní na nejakom menej obratkovom mieste. Nahradil sa práve v sklade v podstate novou väžou, ak sa nemýlim, mesiac dozadu inštalovaná, alebo 2 mesiace dozadu, čiže to je relatívne čerstvé. A k tomu, aby sme sa priznali, neskončilo to len pri vežiach. No samozrejme, z tej veže, keď pripravíme materiál, tak ešte len skončí v prepravke, ako ste mali možnosť vidieť, ale my ho potrebujeme potom dopraviť aj na miesto spotreby, to znamená už na konkrétne výrobné pracoviska, na výrobné linky. A tam sme takisto našli spoločne so Systech Groupom riešenie a to je malý vozíček Agilox pre veľmi úzke priestory a on dokáže vlastne tie pripravené prepravky nadvihnúť a celý štos zaviesť na určené miesto. Čiže znova šetríme aj tie zbytočné jalové
metre a kilometre, ktoré by pracovník musel s tými prepravkami nachodiť. Čiže v končnom dôsledku tá úspora ide aj tou intralogistikou ďalej, ako ho máte možnosť vidieť, ten malý zelený mužiček, ako ho familiárne nazývame. Tak, keďže už nám dochádza čas, tak ja to zoberám len tak v rýchlosti. Väčšina z vás tie sklady naozaj pozná, policové sklady automatické. Máme možnosť samozrejme s nosnosťou až do 990 kg na každú policu. Máme možnosť mať široké police 4,1 metra, ale môžeme mať aj menšie, 1,5 metra široké. Rôzne hĺbky samozrejme. Výška podľa vašich možností vždy je najlepšie ísť čo najvyššie, ako sa dá, lebo tam je práve tá úspora toho priestoru. Ale teda tento rok Modula predstavila aj novinku, čiže Modula Flexibox. Ono je to principiálne veľmi podobný sklad, ale s takým malým rozdielom, že nezameria sa na skladovanie políc, do ktorých si môžem ľubovoľne uložiť materiál, ale zameriava sa na skladovanie KLT boxov, alebo teda europrepraviek. A je schopný dosiahnuť výkonu až 180 bedničiek na každú väžu. Čiže v podstate, keď mám tých väží viac, tak násobím ten výkon 180 bedničiek za hodinu. Tu sa nám začali zberať otázky. Na tú druhú som vlastne odpovedal týmto predchádzajúcim pohľadom na toho zeleného mužička, čiže to je, ako transportujete materiál z väží do výroby a naspäť. Čiže do výroby ide v týchto prepravkách a naopak, keď sa výroba dokončí, tak tie prázdne prepravky takisto zozberá a dovezie ich na miesto určenia. A prvá otázka, aký je plán zálohy pri výpadku elektriny? No v prvom rade to musí riešiť dodávateľ elektriny. Áno. Ja by som to úplne tak zaobalil, je to akože bežná otázka samozrejme. V prípade výpadku elektriny, tak ako každé iné elektrické zariadenie, dá sa riešiť nejakým zálohovacím systémom, čiže generátor, po prípade nejaký iný spôsob. Na druhej strane, povedzme si úprimne, keď vám vypadne elektrina a nefunguje vám SAP, nefungujú počítače, nefunguje nič, tak vám tá väža je tiež v podstate v tej chvíli nepoužiteľná, ani keby fungovala. Takže to je asi tak skrátke nejak, by som povedal, zaobalené. Ešte tu vidím jednu otázku. Všetky diely, ktoré skladujeme, prebalujeme do prepraviek. V podstate nie všetky, sú aj veľkoobjemové materiály, ktoré idú v paletách priamo na linky, či už to bývajú formované plechy alebo iné materiály. Tam nemá zmysel ísť do týchto veží, čiže tých 9800 materiálových položiek, ktoré skladujeme vo vežiach, je zhruba 65% objemu materiálu, ktoré spracúvame. Všetko ostatné už ide priamo na linky, práve kvôli tomu, že to je materiál objemný, ťažší a podobne. Len doplním, v prípade BizLinku sa jednalo o policový systém, čiže nemuseli tam skladovať prepravky, mohli tam kľudne dávať sypať materiál, alebo mohli tam ukladať kľudne kartonové krabice. Já bych vám chtěla poděkovat, že jste prokázali určitou míru flexibility a v prezentaci jste pozvolna přešli k odpovězením otázek, což se málo kdy stává, ale i tak je to hezké. Já poprosím o potlesk. Děkujeme pěkně. Děkujeme. A ještě mám tady jednu takovou otázku, nedá mi to. Jaká je tedy životnost té věže? Teď jste říkal, bude skoro 10 let a teď vlastně jde do toho důchodu, tak jaká je ta reálná životnost? Stále to môžeme prirovnávať k tomu autu. Keď sa budeme o ňo dobre starať, dobre ho servisovať, tak v podstate tú životnosť môžeme predĺžovať do nekonečna, samozrejme. Ale s tým, čím viac má tá väža najazdená, čím je staršia, tak tým klesá povedzme aj nejaká spoľahlivosť a práve pre výrobu si nemôžeme dovoliť, aby tá väža zrazu prestala fungovať. Takže v podstate je to neobmedzené, ale samozrejme pri tomto nájazde už naozaj môže klesať tá spoľahlivosť. Áno, ale to do ale teda 10. rok dobieha bez problémov. A zatiaľ aj pri tej sťahovačke a potom znovu uvedení do prevádzky na tom inom mieste sme nemali žiadny zádrhel, takže... Na Slovensku najstaršiu máme vyrobenú v roku 2007 a jazdí doteraz. Takže... Stále. Ja, tak to je hezké. Já jenom si dovolím k té elektrice. My jsme o prázdninách v Praze měli výpadek elektřiny, půlka Prahy a půlka Česka byla bez elektriky, takže nezaplatili jste kartou, nenačerpali benzín, nejezdili tramvaje, nefungovaly mobily a děti měly paniku, protože se nedovolali a nemohli, já bych to nepodceňoval. Tak já vám velmi děkuji za prezentaci. To byli pánové, pan Martin Volář ze společnosti BizLink Industry Slovakia a pan Miroslav Čierník ze společnosti Systech Group. Poprosím o potlesk. Děkujeme.